Je koniec pracovného týždňa, pred víkendom ešte krátke správy. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová vyhlásila, že začiatok výroby ruskej vakcíny Sputnik V v Belehradskom inštitúte Torlak je jedna z najlepších správ od začiatku epidémie. Podčiarkla, že naša krajina urobila všetko preto, aby zadovážila dostatok vakcín a teraz je dôležité, aby to občania využili a dali sa zaočkovať. Minister pre inovácie a technologický rozvoj a zároveň aj predseda medzivládneho výboru pre spoluprácu s Ruskou federáciou Nenad Popovič pre RTS vyhlásil, že v predchádzajúcich dvoch dňoch bolo naplnených 3000 fľašiek ruskej očkovacie látky a určitý počet z toho bol doručený do Moskvy, kde sa bude skúmať 21 dní. Potom rozhodnú, či je Torlak dostatočne pripravený na výrobu. Na dnešnej schôdzi krízového štábu bolo rozhodnuté, že od pondelka 19. apríla školy budú otvorené aj pre žiakov vyšších ročníkov základných škôl a pre stredoškolákov. Cena PCR testu bude rovnaká ako pre domácich občanov, tak aj pre cudzincov 9000 dinárov. Vyhlásil to po schôdzi epidemiológ Predrag Kon. Tiež povedal, že sa môžu začať aj prípravy na Belehradský maratón, ktorý bude v júni. Čo sa týka zatvorených častí kaviarní a reštaurácií, tu nové rozhodnutie nebolo schválené. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo zadovážil nových 760 rakiet proti ľadovcovej ochrany v hodnote 30 miliónov dinárov na to, aby sa chránili poľnohospodárske siatiny na území Vojvodiny. Odovzdávanie rakiet sa konalo dnes v miestnostiach Republikového hydrometeorologického ústavu, presnejšie v sklade proti ľadovcových rakiet radarového centra Frušká hora. Rezortný pokrajinský tajomník Čedomír Božič povedal, že sa pomaly končia práce na radarovom centre Frušká hora, kde bude zavedený automatizovaný systém obrany pred krupobytím. Hodnota tohto projektu je 600 miliónov dinárov. Od pondelka je na oficiálnej návšteve Srbska predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip. Dnes svoju 5-dňovú cestu zakončil v Starej Pazove. Svoju 5-dňovú cestu v Srbsku Milan Ján Pilip, predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, zakončil v Starej Pazove, kde mal pestrý program. Sprevádzali ho ešte dvaja členovia Bratislavského úradu a tiež zástupca veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade Igor Vencel. Stretnutia začali v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, pokračovali v evanjelickom kostole a v archíve na starej evanjelickej fare. Delegácia sa ďalej presunula do priestorov spolku Hrdinu Janka Čmelíka, kde sa stretla s početnými predstaviteľmi zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, miestneho odboru Matice Slovenskej a ďalších inštitúcií. Stará Pazová je špecifická tým, že nachádza sa tu slovenská komunita, ktorá je tak ako keby taký ostrov, taká enkláva, pretože sa nachádza v neslovenskom prostredí, to je také špecifikum, čiže o to väčšia česť, že si zachovala svoju národnú identitu. V priebehu svojej prvej oficiálnej návštevy v Srbsku pán Pilip navštívil niekoľko slovenských prostredí a inštitúcie tunejších Slovákov. Hlavne sme sa rozprávali o tých infraštruktúrnych projektoch, okrem výstavbe slovenského strediska, tiež o výstavbe, čiže rekonstrukcii domu kultúry v Padine, ktoré na nešťastie pred rokom dvomi vyhorel. Tiež veľmi pozitívne, na čo som ja veľmi pyšná, že sme sa dohodli, že sa podporí aj náš cirkevný archív, ktorý sa nachádza v krásnych miestnostiach, ale ktoré sú v takom dosť zlom stave, ktoré sú zavlažené, čo nie je príjemčivé pre archív. Predseda sľúbil finančnú pomoc aj na to. Na pôde slovenského spolku Pilip sa stretol aj s predstaviteľmi Národnostnej rady rusínskej národnostnej menšiny, ktorej predseda Borislav Sakač podpísal memorandum o spolupráci so Slovenskou národnostnou radou. Mal tu prijatie aj predsedom obce Stará Pazova Georgom Radinovičom, s ktorým sa porozprával o spolunažívaní dvoch národov a pobyt v Starej Pazove ukončil návštevou domu Miry Brdkovej, akademickej maliarky.
Na dnešnom 8. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova lokálni poslanci väčšinou hlasov schválili všetkých 9 bodov z rokovacieho programu. Prítomných bolo 46 poslancov a schválili návrh rozhodnutia o zmenách a doplnkoch plánu generálnej regulácie sídla Bánovce, teda respektíve Staré a Nové Bánovce a Bánovce Dunaj. Rokovali a odsúhlasili aj návrhy poslaneckých skupín týkajúce sa voľby pracovných orgánov obecného zastupiteľstva, a to Rady pre rozpočet a financie, komunálnych aktivít a ochrany životného prostredia, sociálnych aktivít, štatutárnej komisie, mandátovo-administratívnej komisie a podobne. Schválili nové meno jednej ulice vo Vojke, bývalá ulica Stefana Popova sa ponovom bude volať Božka Zekoviťa. V časti diskusie sa preberala napríklad otázka týkajúca sa časti pobrežia a vodného priestoru pri pláži Venécia v Starých Bánovciach a začiatok prípravných prác na výrobu hydrotechnických objektov. Na zasadnutí bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Ďorđe Radinovič so svojimi spolupracovníkmi. V novom očkovacom centre v priestoroch pazovských bazénov prijalo včera vakcínu proti koronavírusu okolo 600 občanov. Včera bol prvý deň, kedy bolo toto očkovacie centrum otvorené a nedopatrením vznikla problematická situácia, kedy záujemcovia o očkovanie museli čakať v rade aj niekoľko hodín, pretože e-úprava poslala pozvánky aj na prvú fázu očkovania, aj na preočkovanie. Pracovníci Domu zdravia Stará Pazova apelujú na občanov, aby boli trpezliví a mali porozumenie. Dnes už bola situácia lepšia, na prvú fázu očkovania bolo pozvaných okolo 440 ľudí a na preočkovanie 150. Pracovný čas tohto centra je od 8. do 20. hodiny a počas víkendu sa momentálne očkovať nebude. Ešte v krátkosti údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň bolo registrovaných 29 novonakazených a v našej obci je momentálne 448 aktívnych pacientov. Dnes si pripomíname Svetový deň hlasu, ktorý bol iniciovaný otorinolaryngológmi v Brazílii a oslavuje sa od roku 2003. Ľudský hlas je ničím nenahraditeľný zvuk a každý človek na svete má svoju špecifickú farbu hlasu. Bez neho by sme len ťažko mohli vyjadriť svoje myšlienky, problémy a emócie. Cieľom tohto dňa je pripomenúť si, že je dôležité sa o svoj hlas starať, napríklad dostatočným príjmom tekutín, minimalizáciou zneužívania hlasu či vyhýbaním sa aktívnemu aj pasívnemu fajčeniu. V niektorých profesiách je hlas hlavným pracovným nástrojom, napríklad u moderátorov, hercov či spevákov. O môj hlas sa najviac staral jeden staropazovský harmonikár Michal Ďarmocký, s ktorým som nadoviazala spoluprácu a ktorý ma vlastne nacvičoval, prichystával pre tie festivály. My sme nahrávali v jeho štúdiu doma a potom sme to počúvali, vyprávali chyby. Vlastne on je ten, ktorý ma aj naučil ten náš staropazovský štýl, ktorý je naozaj inakší ako štýly v ostatných slovenských osadách. No mala som aj takú situáciu, to sa pamätám pred odchodom do Nemecka, sme išli s folklórom tančiť a ja som si toľko vyforsirala hlas, že som mala také mozole v hrdle, tak som tu mala aj injekcie, aj lieky, antibiotiky, všeličo a nesmela som rozprávať. Takých 10 dní som nesmela ani hlasok vypustiť. Pri hlase ostaneme, tentoraz ide o recitátorov. Staropazovská obec má tohto roku zastúpených 13 predstaviteľov na pokrajinskej prehliadke recitátorov. Traja sú v mladšej kategórii, 4 v strednej a až 6 v kategórii dospelých. Na pokrajinskú úroveň sa dostali rozhodnutím poroty v zložení Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla, a Anna Leskovcová a Katalin Fazekašová. Tí si vypočuli spolu 112 nahrávok recitátorov zo Sriemu, keďže sa tohto roku konala prehliadka online formou. Pokrajinská súťaž sa bude konať koncom apríla, pravdepodobne taktiež online. Galéria Mira Brdka v Starej Pazove pripravuje pre milovníkov výtvarného umenia novú výstavu, na ktorú vás pozve odborný spolupracovník Strediska kultúry Marian Karavla. Už 19. apríla budeme mať ďalšiu výstavu u Galérii Mira Brdkova. Bude to kostymografia a scenografia známej výtvarničky Tijany Sičević. Ona dosť pôsobila ako v divadle, tak aj na filme, tak robila aj nejaké kostýmy pre divadla, ako čo sa Juhoslovensko dramsko divadlo, potom vo filme, teda seriálu Zona Zamfirova, aj tak ďalej.
Tako ja se češim, aby prišli naši diváci, aby to pozreli. Plánované futbalové zápasy počas víkendu. V 29. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v sobotu bude hrať na svojom teréne, kde privíta Kozárov z Banátskeho Veľkého Sela. Omladinac v Petinciach bude hrať proti Fenixu 1995 a Dunaj v nedeľu bude hrať v Sakulách proti Borcom. V 25. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Srémac v sobotu bude hosťovať v Temeríne, Radničky privíta mužstvo Jugovič Skáče a v nedeľu Podunavac bude hrať v Rumenke proti Jednote a Jadran v Golubinciach privíta Cement z Beočína. Všetky spomínané zápasy začínajú o 16:30. V sobotu bude podľa meteorológov polooblačné počasie s tým, že vo večerných a nočných hodinách je možný aj dážď. Slabý vietor zafúka prevažne z východu a severovýchodu a teplomer bude ukazovať hodnoty od 0 do 12 stupňov. V nedeľu sa zobudíme do daždivého rána, pršať by malo počas celého dňa, no po obede dážď zoslabne. Teploty o pár stupňov klesnú od 5 do 7 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ako bodku meninové mená dnes oslavuje Danica, Dana, zajtra Rudolf a v nedeľu Valér. Oslávencom blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný víkend.